Netflix. Čaute, moto radiaci. Keď sme testovali Goldwing napríklad aj minulý rok, tak ešte nemal jednu funkcionalitu, na ktorú ste sa pýtali. S Africo Twin sme si natočili Apple CarPlay a Goldwing bola prvá motorka od Hondy, ktorá dostala funkcionalitu Android Auto. Potom cez update sa to dostalo už aj do Afriky. My tu máme tento Goldwing aktuálnej verzii, stiahnem hudbu, aby nás nerušila a povieme si, ako to Android Auto funguje. Android Auto je niečo podobné teda ako CarPlay. Je to vlastne funkcionalita, kedy vaše mobilné zariadenie má zjednodušené užívateľské rozhranie, ktoré sa pripojí do vašho vozidla, dá sa ovládať integrovanými ovládačmi, ktoré na tej motorke sú, a v zjednodušenej podobe potom za jazdy viete využívať niektoré veci. Čo sa týka Goldwinga, ten má pripojenie USB tuto vzadu v kufri. Ku klasickému USB máte svoj USB-C kábel a pripojíte telefón s touto funkcionalitou. Teraz sa presunieme dopredu. Ja som si tu naschvál nechal túto hlášku. Prvýkrát sa to vždy pýta, že či chcete pripojiť a spustiť Android Auto s týmto telefónom, takže to povolím. Kým motorka stojí, tak sa dá ovládať aj týmto ovládačom, ktorý je tu na vpredu, ktorý je tu na. Toto tu ale sa znefunkční, to platí celkovo pre celý Goldwing, sa znefunkční za jazdy, ale aj za jazdy viete využiť tento všesmerový ovládač. Automaticky sa nám hneď pustili Google mapy, kde si viete spustiť narýchlo teda navigáciu domov a celá tá navigácia vlastne ide cez ten zabudovaný audio systém. Na to, aby ste mohli spustiť či už CarPlay alebo Android Auto, potrebujete však spojiť motorku s hands-free súpravou. Bez toho vám to nepôjde. Podobné je to aj na Afrike. Ja to mám teraz tu na formou tohto hands-free v uchu. Takže týmto tlačítkom si to viem prepnúť a aj hudbu, ktorú mám pustenú, v tomto prípade rádio, a aj tie navigačné povely potom počujem tu, alebo si ich viem pustiť aj do tohto reproduktoru a tým pádom to bude počuť aj spolujazdec. Je tu rýchle tlačidlo na vytáčanie, ovládanie telefónu, kde vám vyskočia vaše obľúbené kontakty. Keď si vyskočíte pomocou domčeku do základného menu, tak vlastne tu vidíte, že pribudol ten Android Auto. To menu Android Auto, vlastne tu vidíte všetky aplikácie, ktoré máte v telefóne, ktoré podporujú funkcionalitu Android Auto. A okrem teda Google Map, samozrejme môžete využiť Sidejig alebo Waze alebo iné tieto aplikácie na navigáciu. Okrem toho si môžete pustiť podcasty a potom je viacero ďalších možností. Neuvidíte tam všetky aplikácie, uvidíte tam len tie, ktoré majú to rozhranie naprogramované, zjednodušené pre ovládanie a využívanie počas jazdy na tej motorke. Toľko teda v skrátkosti k tomu. Zhrniem, na to, aby ste mohli Android Auto alebo Google Play používať na týchto motorkách, potrebujete kompatibilnú hands-free súpravu, s ktorou sa spojíte s prilbou. Bez tohto sa s vami Honda a tieto systémy ani baviť nebudú, preto lebo je nutné, aby tam bol ten vstup mikrofónový, ak chcete ovládať hlasom, a takisto, aby ste mohli počúvať teda tie povely priamo do sluchadiel. Toľko teda odo mňa do tohto krátkeho videa. Ak chcete vidieť, ako funguje CarPlay, môžete si pozrieť to video spred roka, ktoré sme natáčali s Africo Twin. Takže vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute!